Povedať deťom o rozvode je príliš dôležitá úloha na to, aby ste sa do toho pustili bez prípravy. Prosím, dajte tomu toľko času, koľko si to vyžaduje. Rozprávať sa s deťmi o rozvode budete mať šancu iba raz. Prvou otázkou, ktorú si potrebujete pred tým rozhovorom jednoznačne zodpovedať je: ste si istí? Na 100% istý, že váš vzťah je na tom tak, že sa chcete rozviesť. Ak totiž vidíte čo len malú šancu na to, že to prekonáte, nehovorte deťom zatiaľ nič. Je veľký rozdiel v tom, keď poviete deťom, že ste sa dohodli, že sa rozídete, ako keď im poviete, že to zvažujete. V oboch prípadoch je to samozrejme stresujúca záležitosť. Ale ak niečo ešte len zvažujete logicky, vytvára sa priestor na to, aby sa to zmenilo. A deti vo väčšine prípadov nechcú, aby sa im rodina rozpadla. Nadobudnú pocit teda, že je v ich rukách s tým niečo urobiť. A túto ťarchu zodpovednosti nemusia uniesť. Môže to mať rôzne dôsledky. Zrazu sa môže zdať, že sa smeti vynášajú samé, úlohy sú na jednotku, v izbe je absolútne dokonale upratané a pri stole sedia deti o 5 minút skôr, ako by mali, s umytými rukami. Alebo naopak, môžu si premyslieť, že bude rozumnejšie zamestnať vás niečím iným a začnú robiť veci, ktoré doteraz nerobili, začnú vytvárať problémy v škole alebo začnú robiť konflikty v domácnosti, len preto, aby pútali pozornosť na seba, aby ste logicky nemali priestor riešiť konflikt medzi vami rodičmi. Ani jedno, ani druhé nie je prirodzený stav a je to extrémna záťaž pre každé dieťa bez ohľadu na vek. Preto prosím, ak na 100% nemáte jasno, že je rozvod pre vás jediné možné riešenie, nechajte debatu s deťmi na čas, keď si už istí budete. A kedy to bude? To je samozrejme otázka hlavne na vás. Vy musíte vedieť, ako to vnímate, ako to cítite. Ale pokiaľ máte pocit, že dôverný a kľudný rozhovor by mohol byť to, čo by vás mohlo posunúť k odpovedi na otázku, či je rozvod naozaj jediné možné riešenie pre vašu rodinu, tak mám pre vás tip. Príďte sa o tom porozprávať do mediačnej kancelárie k okrúhlemu stolu, k mediátorovi. Viete, mediátor je človek, ktorý má skúsenosti a ktorý je zručný v tom, že dokáže viesť akýkoľvek rozhovor. A práve vďaka tomu, že je to nestranný pozorovateľ, vnáša do celej tej debaty špeciálnu esenciu. Klienti, ktorí ku mne chodia, často hovoria, že sa tešia na stretnutie v mojej mediačnej kancelárii. Samozrejme, veľmi by ma potešilo, keby to bolo len o mne ako o človeku. Ale skôr je to o tom, že dokážu si tam vytvoriť priestor, kde majú možnosť sa rozprávať bez okolkov, na rovinu, povedať pocity, povedať veci, ako videli, vrátiť sa do minulosti, vysvetliť, prečo reagovali, ako reagovali. Skrátka čokoľvek, čo je dôležité na to, aby pochopili a aby boli pochopení. Veľakrát stačí naozaj veľmi málo. Mať trochu chuť, záujem a prísť si veci vyrozprávať. Áno, môže sa stať, že po tejto debate sa pochopíte navzájom a budete mať jasno v tom, že naozaj ste už tak ďaleko zašli a ten konflikt je taký veľký, že rozvod je jediné možné riešenie pre vás. Ale aj to bude dobrý výsledok, pretože budete mať jasno a súčasne dokážete naštartovať spôsob, ako môžete vy ako rodičia naďalej spolu komunikovať. Pretože asi nám je to všetkým jasné. Rozviesť sa môžete ako partneri, ale rodičmi budete pre svoje deti navždy. Tak prosím, skúste urobiť, čo sa dá preto, aby ste svojim deťom celú túto náročnú situáciu čo najviac uľahčili.